Každú chvíľu by mali prísť všetci vaši ctení rodičia. Tak na čo tu sedíme aj my? Budete nás fotografovať? Mlčte, Roberta Pardová. Čo? A čo urobíte s nami dvoma? Nechajte to rozprávať pána riaditeľa, dobre? Prepačte. Ďakujem, profesor. Prosím. Teraz vás oboznámim s tým, aké výchovné tresty som pre každého z vás vymyslel. Pre vás, slečna Pardová, som vymyslel... Roberta, moje krásne dievčatko, čo sa stalo? Si v poriadku? Zlatko, si v poriadku? Áno. Čo má znamená tá nechutná vec? Vidíte? Dielo Roberta. Dosť je to nechutné. Nie, nechce sa mi veriť, že moja dcéra urobila niečo také sama. Čo sa mi to snažíte Vaša dcéra je povedať? schopná sama poraziť aj revolúciu. No, samozrejme. Čože? Ale tentokrát to prehnala. Čo si môže myslieť profesor Reverte? On je na tejto škole nový. Pozrite, Pascual. Tento pán sedí na mojej dcére, odkedy sem nastúpil. To nie je pravda. Ale je to pravda. Keď ste nás prvýkrát videli, tak ste chceli so mnou hovoriť o Roberte. Ani ste ju nepoznali. Čo to malo byť? Čo? Ha? Dobre, no tak prosím vás. Poviem vám, aké tresty som pre nich vybral. O čom to hovoríte? Slečna Pardová, vy musíte prečítať túto knihu. Čo? Prečítate ju, je od Miguela Ángela. Tak moment, bolo mi povedané, aby som vyjadrila to, čo si myslím o dospelých. A toto si o nich myslím, že sa topia vo vlastných hovnách. Roberta! Mala by si sa vyjadrovať trochu jemnejšie, Zlatko. To je strašné. Topia sa vo vlastných smradlavých výkaloch. Nie. Mlčte! Tak potom v hovienkách, v poriadku? Pozrite, je jedno, ako to poviete, aj tak budete potrestaná.